Na e-shope mucumu.sk môžeme prejsť na obchod. Už v katalógu produktov si ich môžeme pridať do košíka tlačidlom. Alebo si môžeme rozkliknúť produkt, vybrať počet kusov a pridať do košíka. Keď je všetko v košíku, prejdeme cez menu do pokladne. V pokladni sa zadávajú kontaktné, fakturačné a dodacie údaje. Keď sú všetky zadané správne, najdôležitejšie telefónne číslo pre zásielkovňu, ale aj kuriéra, vyberieme si spôsob dodania. Výdajné miesto zásielkovne si vyberieme z mapy alebo vyhľadaním. Pri výdajných miestach sú aj otváracie hodiny, fotky a informácie napríklad o parkovaní alebo bezbariérovom prístupe. Stačí vybrať výdajné miesto a potvrdiť. Ďalší spôsob dopravy je paketa kuriér s doručením na zadanú adresu. Keď je spôsob doručenia vybratý, vyberieme si platobnú metódu. Platba kartou, Google Pay a Apple Pay, prípadne konkrétne banky. A už si stačí odsúhlasiť a samozrejme prečítať všeobecné obchodné podmienky e-shopu. Platba kartou, Google a Apple sú najčastejšie. Ak si platbu v pokladni vyberieme a kontaktné údaje sú zadané, potvrdíme objednávku. Dostaneme sa na platobnú bránu Besteron. Podľa zariadenia ponúkne aj Google alebo Apple Pay, ale teraz platíme kartou. Zadáme údaje z karty, vy tie svoje nikdy takto nezverejňujte na videu, na fotkách na internete. Potom stačí potvrdiť a zaplatiť. Niekedy je platbu potrebné potvrdiť aj cez aplikáciu vašej banky, v mojom prípade je to banka Revolut. Keď je platba potvrdená, objednávka je v poriadku a čo skoro u vás doma.